Keď začnem prvým polčasom, mali sme, čo sa týka defenzívnej fázy, mali výborný vstup, však v podstate súpera sme nepustili do ničoho, do nejakej trápnej strely tam, čo zakončili. Boli sme nebezpeční z tých protiútokov, dávali sme do toho všetko, išli sme si za tým gólom, prichádzali aj tie krídelné akcie, dostávali sme sa do tých situácií v boxe, dali sme aj gól, ale v podstate za druhým sme si tiež išli, ale neprichádzal. V druhom polčase znova to isté, ako je pravda, troška sme išli nižšie, ale mali by sme byť odvážnejší smerom dopredu, ale jednoducho zase v druhom polčase sme vôbec nepustili supera do ničoho, absolútne. Mali jednu kolmú pridávku do boxu, do 16, do poktového územia, z čoho pramila následne penálta a to je nepochopiteľné niekedy, že naozaj, že takto zápas, kde super nemá nič absolútne, zrazu nám 84. minúte nás potrestá z nejakej situácii, ktorá nevyzerala byť ani nebezpečná, ale dobre, to je naša chyba, náš problém, musíme sa s tým vysporiadať, musíme ďalej, ale zase, ako hovorím, my nemôžeme v jednom zápase doma dať jeden gól. My musíme byť odvážnejší smerom dopredu, my musíme pridať, my musíme dávať viac gólov, my musíme byť ešte viac nebezpečnejší. A toto je podľa mňa všetko, čo nám v týchto zápasoch chýba. Znamená odvaha, ešte viac tlačiť do toho gólu, ešte viac. A jednoducho toto nás v podstate aj potrestalo, že sme nepridali nejaké tie góly 1-2 a ešte k tomuto jednému, aby sme boli potom na konci dňa úspešní.